Záhradný domček v modernej kombinácii svetlosivých farieb s prestrešením vchodu je elegantným a praktickým doplnkom záhrady. Vďaka dreveným výplňam zo strany susedov poskytuje aj dostatok súkromia pred zvedavými pohľadmi. Pri vhodnom výbere veľkosti záhradného domčeka je potrebné sa riadiť priestorom, ktorý máte na svojej záhrade k dispozícii. Avšak zo skúseností našich zákazníkov radíme, zvoľte si vždy o niečo väčší rozmer ako pôvodne zamýšľate, pretože úložného priestoru a najmä v záhrade nie je nikdy dostatok. Objednajte si svoju novú montovanú stavbu ešte dnes na www.gardeon.sk.